Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Chcela by som sa vyspovedať z hriechov, ktorých som sa dopustila od poslednej spovede. Začni. Nedávno som urobila niečo, asi nie veľmi múdre, ale trochu som si vypila. A poboskala som muža, ktorý sa mi veľmi páči. A ja teraz neviem, že čo si on myslí o mne. Pokračuj. Tá láska, teda nie láska, pretože lásku vám nikto nemôže zakázať však. Ale ten vzťah s tým mužom mám zakázaný. A ja teraz neviem, že či on to ľutuje, alebo či ho to trápi, alebo či je tomu rád, lebo ja som rada. Čo si o to myslíš? Ivanka, ty si krásna žena. Čo žena, dievča, krásne dievčatko, len ja verím, že jedného dňa urobíš nejakého muža veľmi šťastným, ale ja to nemôžem byť. Som farár. Som kňaz a medzi nami nemôže byť nikdy nič viac ako len priateľstvo. Ako môžeš byť taký pyšný? Prosím? Ja som nehovorila o tebe. A o kom si hovorila? Veď mňa si pred pár dňami poboskala. Ty nie si jediný, koho som v živote poboskala. A koľkých si ešte poboskala? Veľa. Dobre, tak sa vráťme k tomu, o kom si hovorila. Áno. A prečo je ten vzťah zakázaný? Pretože on jazdí na džipe. Čo? A nosí koženú bundu. A má tetovania. Mama s otcom by sa zbláznili, oni by mi nikdy nedovolili nasadnúť do takého veľkého džípu. A ma svali. A je to frajer. Je to o mnoho väčší frajer ako si ty. A baví sa so mnou úplne normálne. Nie ako ty. A dá sa do ňoho aj zaľúbiť. Ivana! Na viac hriechov si už nepamätám. S Bohom!